Ahojte priatelia. Takto pred 20 rokmi som tu spolu so svojimi spolužiakmi a spolužiačkami na tomto ihrisku športoval v rámci telesnej výchovy na Strednej zdravotníckej škole v Poprade. Tu sme športovali, tu sme okolo tohto areálu behali, lebo Stredná zdravotnícka škola v Poprade ako jediná nemala telocvičňu a museli sme využívať tento vonkajší areál. Mojím veľkým snom a cieľom bolo, keď som sa poslancom Prešovského kraja, je, aby sa telocvičňa na Strednej zdravotníckej škole vybudovala. A preto mám pre vás vynikajúcu správu. Telocvičňa sa bude budovať, začne sa už v septembri. Prešovský samosprávny kraj sumou 1,1 milióna, plus takisto Fond na podporu športu, kde boli sme úspešní, 1,1 a za tieto peniaze sa postaví Fungel, nová telocvičňa, ktorá bude mať parametre pre všetky druhy športov, takisto bude mať tam dokonca výťah pre mobilných ľudí a hore budú učebne, kde sa budú takisto môcť využívať budúci zdravotníci, záchranári. Takže teším sa, že spolu o rok už takto budeme otvárať túto úžasnú telocvičňu, kde budú môcť športovať budúci zdravotníci, sestry, záchranári a po obedných hodinách budú takisto môcť využívať Popračania. Je to skvelá správa pre naše mesto a skvelá správa pre všetkých zdravotníkov.